V tomto návode vám vysvetlíme, ako preniesť svoju existujúcu peňaženku do U-Wallet. Stiahnite si aplikáciu U-Wallet z obchodu App Store, ak váš smartfón beží na iOS, alebo z Google Play. Ak používate Android, aktuálne odkazy na stiahnutie nájdete na stránke uwallet.com. Spustite peňaženku a vyberte jazyk aplikácie. Teraz potvrďte súhlas s podmienkami používania zaškrtnutím políčka. Potom kliknite na tlačidlo Obnoviť peňaženku. Otvorí sa okno, do ktorého budete musieť vložiť vašu mnemonickú frázu Recovery Phrase. Ak máte U-Defender, môžete aktivovať jeho použitie. Ak ste pri vytváraní peňaženky použili prístupovú frázu, aktivujte ju taktiež. Môžete naskenovať mnemonickú frázu alebo ju vložiť. Tiež máte možnosť aktivovať U-Defender studenú peňaženku. Naskenujte QR kód s vašou mnemonickou frázou alebo ju zadajte manuálne. Ak máte prístupovú frázu, aktivujte prepínač vedľa nápisu Mám prístupovú frázu na zobrazenom ekrane a zadajte ju. Potom kliknite na tlačidlo Obnoviť peňaženku. Následne uvidíte vyskakovacie hlásenie s adresou vašej peňaženky a s ostatkom na nej. Skontrolujte, či je adresa správna. Ak je všetko správne, kliknite na Ďalej. Otvorí sa obrazovka na skenovanie subpeňaženiek. Pomocou nej môžete podobným spôsobom obnoviť svoje subpeňaženky, ak nejaké máte. V prípade potreby to môžete vykonať neskôr v sekcii Nastavenia Hotovo. Vaša peňaženka bola úspešne obnovená a teraz ju môžete plne používať. Ak vám vzniknú otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu službu podpory. Prajeme vám úspešnú prácu.